Do it. Let's fucking do it! Go. 3, 2, 1, pulz. Keď máš torny aj zbaviteľa. Teraz krásne mi nabehol. Mám ho v kľudu. Ale chilluj. Mohli si dostať už damage inak. To sa nedá, bracho. Prečo by ti pršal o 15 sekúnd. Pozri sa. Nič nedá sa. Poďme, Belko a shit damage, sick damage. Už nemám lag. Kde máme kryštál? A? Dobre. Poďme kryštál, Aloj zapínaj, ďalší ti dávam ja. Poďte ďalší kryštál, podobné miesto. Sacrifice na Alojza. Ale mám shield, takže v pohode. Kokod, ja to tu točím aj za Alojza. To je pič. Aj ten damage. Ale zase damage taken máme narovnako, hej. Pravda? Kazok Zux, Tranquility there. Naľavo. Poďte sem, no. Hneď. Awesome Kazok, nice. And Tranquility. Výborne, pome, držte to hore. Hruška, drž to hore. Ja sa snažím. Idem tak, jak sa pozerá, hej. Čambo, hlavne Jo. prosím ťa v tom nestoj, lebo ti dal on one hit. To je len nature damage. Nature. Destillere. Ette destillerevi. A o, sova? Je to distillere. Posledný človek, čo to povedal, tak ma otravoval alkohol. Poďte, máme kryštál. Na ďalší ti dávam guarda. Teraz ešte ne. Kocho! Ja nechápam. Poďte kryštál. Máš guarda? Jerry, choď. Ja si tam doskočím. Nemám ti nič zapnúť. Tranquilita. Toto sú moje infarkty, toto. Kedy Amemus umrie? A ďalší mám sacrifice, ale prvý si zapínaš ty. Teraz pôjde ultima. Budem potrebovať manu. Hymna, aj my si dáme hymnu. Poďte dozadu. Prvá, ja to stále dostávam. Koty mana, v pohode? Točím ho tak, jak bol, hej? Tak, hoppa, takto, Jo. takto. Bližšie na prvý stôl. Toto je pole. Tu To je úplný hajzel. Už mi cooldown. Alojzovi dávam sacrifice potom na ďalší. Poďte, kryštál. Ježiši. Budeme imať tamti. Zahoď ho ďalej ešte. Aloj sacrifice. Ale teraz už nemám čo zapnúť. Poďte. Alči, povedz, keď budeš potrebovať. Daj Poďme, HP, kryštál, daj pome, HP. pome. Hymna, všetky cooldowny, ktoré môžu... Nemám čas, bohužiaľ. Dobre. Kurva, Proste, to je v piči. Nemá manu proste. Vortex, kde je? Nemá manu, ty ako Skúste naša Vortex, grupa, to sa dá. Jalan k nám. Koty, resni ma tu. Najdlhšie ho tam podržte. Poďte. Čo najdlhšie ho tam podrží, Alan. Čambo. Hoci jak, že si dáš bublinu, potom countneš. Countuj. To bolo super. Palči, on uteká na teba. Rýchlo ho musíme zabiť toho nášho. Rýchlo. Už nemám manu. Dobre, ide ku mne.
Dobre, dobre. Jde Ty zpátky, jde zpátky. krvete. Hej, mám ho zpátky, dobře. Dobre, poďme Dole, na naše toho. dole. Tak chalani, poďte po tomto. Dajte ho! A on, že Ne, ja som kryštál, umrel. do riti, nech vás to nezamerá, Rýchlo. nechoďte tam! Zabite ho, zabite 300 ho. 000. Poď. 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 Poďte, 100, Palči, 100, exorcizmy. 100, Palči. Mám disperze. poď, 50. 40 000! 18 40 000, 7. Jo! 20! Tikni, tikni. Gaza, Jo, jo. yes. Máš to to zaznamenané, dole. Alois, povedz mi, že to je natočené. Jasne, posledné. Oh my god. Kokos. Toto bol najkrajší Wirtgen kill, je aký som pán, vo Vovku je kedy pán. zažil. Wirtgen, ty si král, Posledných ty 100. si král, ty si král. Tak toto bol jaký epický kill. Palči, ale to keby si